Dobro príklad ako Einstein, zlo príklad jak Hussein. Vlády medzi riadkami kažú po klusom klusaj. Zo zlatého sídla, jak kedysi zo zámku vo Versailles. Majú oči na stovkách, dali priestor smutným huslám. Elektrárne predali za viac jak 30 miliárd. 20 členov ochrankovo žratí hrajú biliard. Peniaze pod zemou skryté od nuly po stiard. Ich vykopú von skôr, jak zabehol by David Villa. Preto bez tebe tvár dvíham, jak sa na to takto dívam. Jak bývalý prezident USA chcel obsadiť Irán. Cez Irak, no inak od boju sa raz čas pridám. Jak posledný, čo padne, jak samozbrojený Ríman. U nás na planéte už nijak neplatí rovnováha. Dávno kupitlo s peňazmi sa nakláňa celá váha. Skrie vinu, skrie vraha, schová sa za kľúčku práva. V miliardárskom sídle sám sa tam sa prihovára. Tak to vidím ja, tak to vidím ja. Je to môj spôsob žitia, moja existencia. A že ak to vidia iní, že ak to vidia iní, je to ich názor, ich viera, ich vlastný pocit viny. Tak to vidím ja, tak to vidím ja. Je to môj spôsob žitia, moja existencia. A že ak to vidia iní, že ak to vidia iní, je to ich názor, ich viera, ich vlastný pocit viny. Na konci Bratislavy stojí jak pol mesta rafinéria. Dymy horí, dní noci vidno plamen z periféria. Počuť výbuch, otriasli sa okna, blikla lampa. Slovna vymyslený test, ohlasy až zajtra. To funguje svet moderný, súmerný a výborný. Obyčajných ľudí obstávali stenou úvermi. Takto funguje svet dôverný a nádherný. Len peniaze vždy dokázali zmeniť verdikt úžerný. Nezmení to Vatikán ani žiadny pápež. Uvedom si, čo ovplyvňuje ťa vo všetkom, čo chápeš. Televízia oblbuje, programuje mládež. Toho viac uvidíš, ako náhle hlbšie okom zájdeš. Najznámejšia kniha stále na svete je Biblia. Miliardové obraty cirkvi, čo z toho vyplýva. Ježiš nechcel biznis predať vieru, múdry vidia. Pravda dávno skrytá je pod pieskom ako Líbia. Tak to vidím ja, tak to vidím ja. Je to môj spôsob žitia, moja existencia. A že ak to vidia iní, že ak to vidia iní, je to ich názor, ich viera, ich vlastný pocit viny. Tak to vidím ja, tak to vidím ja. Je to môj spôsob žitia, moja existencia. A že ak to vidia iní, že ak to vidia iní, je to ich názor, ich viera, ich vlastný pocit viny.